Takže čaute ľudia, vítam vás v novom videu. V tomto videu budeme natáčať Arenu 51, budeme to natáčať s Filtrixom, ktorý tu momentálne som neho komentovať ani nebude. Takže on to tiež natáča na svoje video, môžete si pozrieť na jeho kanál. Nezabudnite mu dať odber, ani mne, vyjde tam nové extrémne dobré video, pozerajte jeho kanál a môžeme skákať za ním. Takže ideme na video. Takže teraz sa mi to chvíľku buglo, takže to bude takto chvíľu. A budeme ako Arena 51. Pohoni si. Dobre, už skáčem dole. Neviem, občas sa mi to buguje, ale v tejto aréne budeme vlastne robiť také ako keby questy. Tam máme na boku naľavo questy, s ktorými to budeme všetko plniť. Budú tu takéto zvuky, lebo to sú vlastne dvere a ten výťah. Tu máme Filtrixa. Ideme do výťahu a ja tú hru až tak nepoznám, to skôr on mi to bude hovoriť. A inak mám merch tu Trollface, toto Trollface tričko, takže určite mu to chodte kupovať. Vidíte tam jeho nick. Kebyže to nevidíte, tak sa volá Travel podržitko BOJJ, dvojité I, to je. Tak sa nevolá na YouTube, nezlaknite sa, toto je nejaký priateľ, nie? Akože inak by ma zabil. To je asi priateľský príbeh. Nejaká babička. Máme krásnu káru. On ma zavrel to. A tu nejaká rúžo, to bude určite známy. Tam sa strieľa. Filtrix, kde sú pištole? Neviem, to asi nechci ukázať teraz. To bude aj tak tam. Nechápem, čo sú tu za zvuky, ale je mi to strašne otravné, aj keď to komentujem. Lebo mi to skáče do toho komentovania. Som to zavrel. Tie zbrane budú tu. Jasne, máme zbrane, tak Filtrix bere zbrane a ideme plniť tie questy. Vy ich asi nevidíte na tej obrazovke, ale ja ich vidím, mám ich presne naľavo. Tu je na to priateľská babička. Nestia idem, to je priateľská. Tiež nespraví. Dobre. Trošku to je neviem, lebo Filtrix mi o tom povedal. A inak budeme mať spolu video, ktoré nájdete na jeho kanáli. Určite sa na tam pozrite. Ale ona je vážne priateľská. Dobre, tak teraz ideme k tomuto videu. Hovoril som vám o tom, že sú tu questy, ale našou úlohou dneska s Filtrixom bude skorej zabiť všetky tie príšery, ktoré tu máme nájsť. Toto jeho sa nemôžem dať. Ja väčšinou budem chodiť za ním, lebo on tú hru pozná lepšie ako ja. Ako ide teraz do výťahu. My ideme teraz asi hore, nie? Či dole? To je jedno. Ja neviem, kam som klikol, to si potom môžete pozrieť na jeho video. Ja teraz skorej budem chodiť iba za ním. Ja som to s ním natočal, ja som sa s ním rozprával, len teraz sa to nebude počuť. Z nejakého dôvodu, toho to zabijem ja. Prosím, zabijem ho ja. Ja keby nemám naboje. Počuli si ten zvuk, jak by to nešiel vystreliť, ako kebyže nemám naboje. Nemu sa to nakoniec nechcelo veriť, ale potom dúfam, že mi to už pôjde strieľať, inak by to bolo veľmi fatálne. To čo je? Reálne ja som sa zlakol toho jeho skinu, že to je nejaké monstrum. Ako... To zabijem nejaký aj. Mne to zase zabil, nevadí. Tu by, že vraj mal byť Slenderman, ako on hovorí, ale nič tu není. Nie, dobre, tak nejdem. To sa som tu asi nedá. Tak no. A on ide strieľať. Dobre, nice. To som myslím zabil ja. A Filtrix, tak... Good luck. To... Shot... Monster. Dobre. To... Kam máme ísť? Ja neviem, ja toto nepoznám, on to tu proste pozná, jak sú vlastne topánky, hej? Hento mi hovorí, že nemám vypúšťať, a ja som dobrý, ja to nevypustiť. Zdrav! On tam strieľa, ja počujem, že strieľa, vy to počujete, až máte nahlas toto video. Až pozeráte, tak to určite počujete. Ja tam možno ešte za ním dole skočím. Ale áno, skočím tam, lebo ja tam nechám samého. Hovorím, že on ho tam chytil, to by bol genius. Mňa by skôr nezaujímalo, že kam išiel. Tu je, aha, nazdar. To je väčší damský agento. Ja som do toho vážne padol. To som ako ja v reálnosti, že sa netrafím do dverí, nie? Toto prejdem asi cez toto, Filtrix, poď. Kde je? Tu je, no poď. Jo, monster! Zarez, to je nejaký mimozemšťan. Okej. Ja tu tým monstra nepoznám, takže Filtrix ma s nimi musí zoznámiť. On sa bojí, že tu bude nejaký psík.
Nejaký. Nezatváraj to. Príde hafo. Ja to otvorím. Tak aký je zlatý. Tam je. Vidíte, aký je zlatý? Mŕtvý, ale zlatý. To nevadí, ja to radšej zatvorím. Tak vidím, ako ja už tak vidím, ako niekde vybehne teraz. Tu je nejaký kód, to bude 1, 2, 3. Že to bude 1, 2, 3 Filtrix? 1, 2... Prečo mi to bude dal tú jednotku? Ach, ja mi to celé kazí. 1, 2, 3... Filtrix, neklikaj na to! Ja viem ten kód velice dobre. To by nedával iný kód ako 1, 2, 3... Fú, tu je ten pes! Koľko sme to extrémne lákalo, extrémne to nalákalo. Ja skúsim teraz zavolať Filtrixovi, či bude si mňa komentovať to video. Je teraz možné. Tak už mu to zvoním. Očividne to aj počujete. Medzi tým budeme hrať. Takže... Čau, natočam video, práve to komentujem. Ideš to komentovať so mňou? Jasné. Videla, že ma tam bude počuť. No malo by ťa vypočuť, počkaj, povedz niečo? Neviem, či ti je počuť, ale môžem keď to nebude počuť, hovoriť niečo do toho videa. Dobre, práve tu pred chvíľkou na nás skočil ten pes, to si pamätáš? Teraz tu zatváram všetky tie dvere. Počkaj, čakaj ti na... Jo, to video, čo sme točili spolu. Pozeraj, toto video. Nahováram ho teraz, takže môžeš komentovať so mňou, keď chceš. Lebo tu v tom videu si bol ty. No teraz zase sme si skapali, takže ideme si pre tie zbrane. Ľudia, takže tu je asi nejaká vec. Tu minulé bola však, to si pamätám. Filtry, kde si? Lebo ty si asi niekde tuto. Tu som, čaute. Sice v tej hre nie som, ale komentujem to s nimi. Ja akurát striham video, čo by mi Soky Vojenského zakopali časovú kapsulu. Tak to video bude výborné, skôr sa mi tam tak niečo stalo, takže môžete zamútiť na like, odber na môj kanál a pozrite z toho video. Jasné. Ja už som to video, v tomto mojom videu spomínal viacejkrát. Určite toho budem mať plné uši. Dobre, teraz už máme tie zbrane. Ja som sa teraz zaoberovala skôr, teda počúvala som toho Filtry. Ty si mi vážne zatvoril výťah. Ty si dobrý. Prepáčte, ja som... Prečo pozval komentovať, keď je to ani nehrám ani nič? Však si natočal so mňou. Jaj. Dobre, už som mi otvoril ten výťah. Pomôž s tom výťahom, ja ten výťah neviem, akože... Chápeš? Ale dobre, dúfam, že ma tu čakáš. A tu si nazdar. Čau, ako sa máš? Dobre, idem ťa zastreliť. No tak na to zabudni. Nezabudem. Inak chrániť nebudem, dobre? Dobre. Teraz, ježiš, to čo je za monstrum, fuj. To má byť ten Slenderman. Slenderman! No. Tak to ho zabil. Nie, otvor ma. Dobrite tam, čau. Nie, otvor ma. Nie. Prosím, ty si zlý. Dobre, tak zadraž. OK, tak poď, dobre, Okay. spolutujem sa na tebou. Ale ten typek je väčší jumpscare jak ty. Lebo ty si mi už dával v tomto videu dosť Tu je to extrémne danger, hokej boj. Tu ťa naháňa Mažička. Nožička, what the heck? No Matička, ona... Však to je... Tá Matička, čo je úvodníkom Mickey Mouse, čo on to niekedy hrali, tak ona je taká istá, vidíš? Áno, A zabila ťa jej babika. Vidíš, aký si ty slabý. No dobre, hlavne, že ty nie si. Dobre, takže o chvíľku toto bude video končiť. Filtry sa teraz so mnou nejde, lebo je stále v tej diere. Tamto je presne, tamto je diere, čo je vedľa mňa. A vidíme sa v novom videu, dajte like a odber aj Filtrixovi. Takže čaute.